Dobré ránko, tak dnes je 28. august, je to štart Trekland 100. Začínali sme v Treklande, ale nestíhali sme prísť na stanicu, tak to boli riadne fofry a samozrejme slovenské vlaky. Čo? Meškajú, ešte sú tu neni, ale za chvíľku príde vlak a válime smer najsevernejšia obec Slovenska, Oravská Polhora. Nakoniec sa nám to celé podarilo ošefovať s vlakmi. Na miesto štartu sme si museli ešte vybaviť takúto parádnu oravskú žltú strelu. Sme sa naložili a uviedla nás presne na miesto štartu. Keď meškáte všetky vlaky a pripoje, tak musíte vybaviť oravský taxík, žltú strelu. Marko, povedz na to niečo po taliansky. Super, bellissimo. Tak sme na štarte, tešíte sa? Áno! 0. kilometr, čaká na 100 km v horách, teraz je nás presne 9 a uvidíme za 5 dní, či nás bude stále 9. Let's go! Poďme! Nikto ešte netušil, čo ho naozaj čaká, ale hneď na začiatku tu máme prekvapenie v podobe miestneho pána, ktorý nám porozpráva o histórii tohto kraja. Tak vás srdečne vítam v Polhore, v miestnej časti Slavná voda. Prečo Slavná voda? Na kloktanie. No. Listerín. Tak po dôkladnom výklade o miestnej histórii sme si pozreli ešte hajovňu z Hviezdoslavovej Hajnikovej ženy a tuto už máme 9 státočných pripravených na trek svojho života. No a čo k tomu dodať? Len to, že hor sa do hory. Toto je nejaký pštroz, ako vole? Toto je za ptáka. Toto je za ptáka. Toto je za ptáka. Tomuto sa hovorí romantika ako hajzel. Tak chlapci! Jezušenku. Homotrekov. Erik, chod to sfotiť, pozri sa na to slnko, neuveríš, ono za chvíľku zapadne. Dávaj ho head. Po zdolaní ikonickej Babiej hory nás čakala prvá spoločná noc v prístrežku a pri prístrežku Modralova a tu už vidíte, tu je ránečko, niekto spal v hamaku, niekto na zemi, niekto v prístrežku a robíme si raňajočky s Treklandom. Ako sa vám spalo prvú noc v prístrežku altánku Modralova? Výborne! Tešíte sa dnes do Poľska? Najviac! A pivo. Vyzerajú biedne. Nachádzame sa na mieste, ktoré sa volá Severný pól. Severnejšie to už nejde. A práve na tomto bode nás vždy pozdravuje pápež. Ten pápež, ktorý bol asi najlepší a lepší už asi aj nebude. Zapraszam was Buchacki. Prečo ste všetci holí? Holí, boci, rozjebali. Naked and wild. Na druhý deň sme tiež trekovali až do tmy, až na vrchol poľského Pilska, kde sme okolo chaty prešli ďalej a tam sme si našli krásne miesto na bývačik v tráve a za odmenu sme mali hviezdnu oblohu, nádherné spanie, moja špecialita. A toto nás čakalo na druhý deň, takéto ránečko. Dnes sme sa zobudili do krásneho 3. dňa. Bude to najdlhšia etapa, 32-33 km cez divočinku, žiadni turisti a dneska by sme mali mať cieľ niekde nad Vychylovkou.
Sme skoro tam, len 8. To musela byť niekedy urobená cestička dobrá toto. Hej. Kedysi. To je zanedbaná, no. Ako to ide, priatelia, takto uprostred noci? Super alternatívne. Však, hej, toto je outdoor. Toto je To si zapamätajte. wild outdoor. To nezažijete každý deň To nie. s hocikým. Veď toto. No viete, kde sa teraz nachádzame? Nie. No akože nie. Však podľa mapy sme kde? Nad akou dedinou? Výchylovka. Presne tak. Kto má dneska narodeniny? Jožko! Hej, všetko najlepšie, Jožo. Jožo, poprosím, keď máš tie narodeniny, tak poprosím ťa podles túto toto asi, to bude najlepšie. Teraz choď doprava, tuto okolo tohto stromu. No, hrábte. Šťastné a veselé. Hrábte ďalej, podávajte. Reklandripovica musí byť. Tak 33 km deň sme skončili takýmto super veľkým prekvapením a noc sme strávili opäť pod hviezdami. Ráno šupneme takúto rozcvičku a let's go do 4. dňa. Štvrtý deň, štvrtá etapa s cieľom už na Veľkej Rači, kde nás čaká konečná posledná spoločná noc. Tak máme poslednú zastávku na 95. kilometri, sme 5 km od Oščadnice, kde je cieľ. Ako sa cítite, priatelia? Famózne. Michal, Ako prvý deň. Najsmutnejšie, že to už končí. Ďalších 5 dní by som kľudne šlapal. keď niečo končí, iné začína, Ivan. Už čoskoro na ďalšom Trekland tripe. Na záver chcem už povedať iba jedno veľmi veľké ďakujem a že táto Treklandstovka bola skutočne epická. Dali sme ju všetci okrem Šaňa, ale Šaňo dal na to jedno veľké porekadlo a to je, že nie len tak vstať z gauča a ísť na Treklandstovku. To je veľká pravda a už na budúci rok nás čaká obrovská bomba. 99,99 km, tu je Oščadnica, tu je náš cieľ. Takže sme to zvládli, 100 km v nohách, 100 000 zážitkov v srdciach. Jozef, Ďakujem ti. ďakujem. Mario, díky Erik, Ja. naša Aňa, Aňa, ty. Míšo, Ivan, Juraj a ja. Vidíme sa na budúce. Čaute.